Volám sa Jan Kekely, som absolventom katedry fotografie a nových médií Vysokej školy výtvarných umení v Bratislave. Venujem sa v svojej tvorbe sa venujem analogovej fotografii, ktorá balancuje na pomedzi dokumentárnej a výtvarnej fotografie. Mohli by sme ho povedať, že pracujem so subjektívnym dokumentom alebo inscenovaným dokumentom. Témy, ktoré spracovávam v svojej tvorbe, sú väčšinou osobného charakteru. Pracujem a zobrazujú nejaký momentálne duševné rozpoloženie.